Tak ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Usaďte sa a začíname práve teraz. Prvá kvetná nedeľa. Bol týždeň pred veľkými oslavami Pesachu. Židia z ďalekých krajín cestovali na oslavy do Jeruzalema, ktoré trvajú niekoľko dní. Židovskí svätí muži, najvyšší duchovní a farizeji čakali, či sa Ježiš odváži navštíviť aj ich mesto. Už dlho spriadali plány, ako zajmú a popravia kazateľa, o ktorom si mysleli, že mýli ľudí a zvádza ich na cestie. Židovskí vodcovia predpokladali, že Ježiš by mohol vstúpiť do mesta nepovšimnutý tak, že sa zamieša do davu, preto vyslali do mesta špehov, ktorí sa ho pokúsili nájsť. Ale Ježiš sa nechcel skrývať. Keď sa so svojimi učeníkmi blížil k Jeruzalému, poslal dvoch priateľov do Befage, aby mu našli osla, ktorý by ho odniesol. Jedného nájdete priviazaného k dverám, povedal im. Odviažte ho a priveďte. Ak bude niekto namietať, iba mu vysvetlite, že je pre mňa a nebudú vám v tom ďalej brániť. Učeníci našli osla presne tam, kde Ježiš povedal. Keď majitelia počuli, kto ho chce, sami ho priviedli Ježišovi. Dokonca na ňo hodili svoje plášte, aby sa mu pohodlne sedelo. Na tom malom zvierati sa ešte nikto neviezol, ale keď sa Ježiš usadil, ostalo pokojne stáť. Ježiš pohladkal osla po hlave a potom sa vybrali do Jeruzalema. Keď ho ľudia videli prichádzať po ceste, volali, spievali a tancovali od radosti. Starovekí proroci predpovedali, že Mesiáš príde do Jeruzalema na oslovy. A tak si ľudia uvedomili, že Ježiš po prvýkrát otvorene priznáva, že on je tým spasiteľom, na ktorého tak dlho čakali. Hosana, hosana! Kričali a cestu mu vyslali svojimi plášťami a palmovými listami. Požehnaný buď ten, kto prichádza v mene Pánovom. Ľudia zaplnili ulice, aby privítali Ježiša. Taká nehanebnosť, rozkričali sa rozúrení farizei na Ježiša. Nútiš týchto ľudí, aby si mysleli, že ty si Mesiáš. Ak by aj všetci títo ľudia mlčali, odpovedal Ježiš, kričali by kamene, aby ma pozdravili. Pochválený buď Ježiš Kristus, vítajte pri dnešnom videu. Som rád, že sa s vami aspoň prostredníctvom tohto môžem spojiť. Práve v tom príbehu, ktorý čítala pani učiteľka, sme počuli, ako Ježiš prichádza do Jeruzalema. Prichádza na osliadku. Toto asi není osliadku, asi pudlík, ale chcel som vám aspoň niečo ukázať. A práve v dnešnom, v tom čítaní pani učiteľka o tom rozprávala, ako Ježiš prichádza do Jeruzalema a prichádza pokorne. Prichádza na jednoduchom osliadku, naozaj na poníženom zvierati. A všetci jasali, všetci spievali, všetci tlieskali. Hosana synovi Dávidovmu, boli šťastní z toho, že Kristus prichádza, pretože ho považovali za Mesiáša. No títo ľudia o niekoľko dní neskôr kričali, ukrižuj ho. Kričali jednoducho, že ho majú dať ukrižovať, že ho majú zabiť. A tak niekedy to je aj s nami. Že keď máme taký dobrý čas, keď potrebujeme dačo od Pána Boha, keď potrebujeme dačo od Ježiša, vieme sa aj pekne pomodliť, vieme poprosiť, keď treba darčeky na Vianoce, keď máme narodeniny, keď nechceme, aby mamka s otcom do nás kričali, tak sa vtedy veľmi, veľmi rýchlo vieme pomodliť. Na druhej strane, keď sa máme zriecť, keď nemáme urobiť niečo zlé, ale nás to láka, tak my vtedy ako keby zakričíme, ukrižuj ho a urobíme čosi zlé. Urobíme nejaký hriech, možno väčší, možno menší. Možno len taká drobnosť, že mamka nás popýta, aby sme šli vyhodiť smeti a nám sa nechce. Ako keby naozaj vtedy odmietame Krista, vtedy ako keby hovoríme, nepotrebujeme ťa. Teraz si nám už nie potrebný. A to len kvôli tomu, lebo sme sa rozhodli spraviť niečo zlé. Preto
skúste, dajte si také cvičenie a skúste, že naozaj vždy posluchnem na prvé slovo. Budem sa snažiť byť dobrý tu v srdci. Viete, naša viera nie je o tom, že budeme veľa rozprávať. Nie je to o tom, že máte prečítať Sväté písmo 5-6 krát, ale samozrejme môžete, keď chcete. Ale ide o to, že túto vieru budeme žiť. Že naozaj to, ak nás Pán Boh vyzýva k tomu, nesmieš klamať, nie že len to poviem, dobre, Pane Bože, nebudem klamať, ale že to uskutočním v srdci. Že to uplatním do svojho života a začnem tak naozaj konať. Toto vám všetkým prajem. Radujme sa z toho Hosana synovi Dávidovmu, spievajme svojim životom, svojim srdcom, tým, čo konáme. Práve aj v tejto piesni, ktorá budeme spievať. Tancujem, spievam si, som do Pána zbláznený. A práve aj Ježiš, keď prichádzal do Jeruzalema, všetci mu tlieskali, všetci výskali, všetci tancovali. Tak aj my si teraz tak podobne zaspievajme a oslavujme Krista, že prišiel do nášho života. Oslavujme ho za to, čo všetko pre nás spravil. Hosana synovi Dávidovmu. Držte sa.